Hello, čaute, čaute. Ja som včera sľuboval na streame, že sa k tomu nejako dovyjadrujem, aj keď teda viem, že veľmi veľa ľudí už to čítalo. A viem, že veľmi veľa ľudí možno keď videlo dĺžku toho článku, ktorý Wargaming uverejnil, tak si proste povedalo, že pane Bože, a rovno to skyplo. Tí, ktorí samozrejme nevedia po anglicky, nemali možnosť si pozrieť reakcie, aké na to spravil Flamu alebo iChase. Tie mám tuto hore, Flamuho reakcia, iChaseho reakcia. To sú také tie základné, keďže Flamu bol kontributor a celkomu dosť funguje. Aktuálne kanál na hodne veľkom hejte na VGčko. A ne, že by si to VGčko nezaslúžilo. Každopádne, o čo ide, ja to fakt nechcem čítať celé, pretože je to neuveriteľne dlhé a aj napriek tomu, že sa dokážem vykecavať zhodne veľa vecí, tak by som bol veľmi rád, aby som to dokázal skrátiť tak, aby to ľudia pozerali celé, čo poviem, a nie hodinový príslov a rozobrať to, ako to rozobral doslova Flamu vetu po vete. Wargaming včera uverejnil vec, ktorú fakt skúsim prečítať, len ten základ, aby ste pochopili, o čo ide. Poslední dobou veľká časť z vás byla pomerne naštvaná ohľadne niekoľka tých rôznych incidentov našich rozhodnutí a také z celkového stavu ohľadne vieci ohľadne hry a komunity. Než budeme pokračovať, chteli bychom sa omluviť vám všem, hráčom, streamerom, youtuberom, moderátorom, testerom a ďalším dobrovoľníkom, také tým, ktorí nás podporujú a také proste všem, ktorí sú sklamáni nad súčasnou situáciou. Všetko, co se deje ve hře a v komunite, je naša odpovednosť a je nám velice líto, že situácia došla až do takového stádia. Toto je asi hlavný message, ktorý v podstate Wargaming včera chcel dať hráčom, že tá situácia, ktorá vznikla skoro pred 3 týždňami, alebo vznikla vyvrcholila, aby som to povedal lepšie, pred 3 týždňami odchodom kontributorov, ktorý bol pod povedzme takoutou čerešničkou na torte alebo češničkou na dortu na tom všetkom, je v podstate Wargaming natoľko ovplyvnila zjavne, že sa dokonca okrem bežných zamestnancov Wargamingu, ktorých vidíte na streame, prípade na fore ako Žabák alebo na streame ako Mr. Conway alebo Chrysantos, tak sa práve k tejto veci normálne donútilo sa to vyjadriť ľudí, ktorí sú podpísaní pod týmto článkom. A pokiaľ by ste nevedeli, kto sú títo dvaja páni, tak by malo ísť o vlastne najvyšších šéfov pre lode z celého Wargamingu. Wargaming ako firma je samozrejme veľká, má niekoľko sekcií a toto je práve sekcia lodí, kde by to malo ísť priamo najvyššieho riaditeľa lodí a nejakého jeho vlastne development directora, takže tam, alebo ten Andrej Lisák by to mal byť, teraz neviem, jeden z nich dvoch mal byť úplne ten najvyšší šéf na loďkách. To znamená, že tá situácia, ktorá je, ktorá sa dostala do nejakého toho úplne svojho vrcholu, je asi natoľko vážna, že došla normálna odpoveď od týchto pánov, čož teda ja osobne som to písal aj včera na fore, len to potom hodím tú linku, ak si k tomu poviem pár veci. Osobne som nečakal, že po 3 týždňoch dojde ešte k niečomu takémuto. Môj predpoklad je taký, že sa to stalo z dôvodu toho, že muselo sa niečo stať vo finančnom vyjadrení vo Wargamingu. To znamená, muselo prísť k niečomu, čomu sa hovorí odliv alebo proste zniženie cashflowu. Mesačne Wargaming dostáva určitú sumu peniazy od hráčov za prémiové účty, nákup veci a podobne. A zjavne, pretože neverím, že by niečo iné dokázalo pohnúť tak obrovskou firmu, ktorá vyrába hru, zjavne ten obnos peňazí mesačne sa znížil a možno aj tá celá akcia z toho Missouri, kde možno bolo naplánované, že chcú zarobiť na tom toľko a toľko peňazí, zjavne nevychádza podľa predstav vďaka tomu obrovskému masívnemu hejtu alebo tej nenávisti, ktorá sa voči nim spustila. Takže doslova hodili obrovitanské záchranné koleso pred seba a ako je to musím povedať, že na jednej strane začnem tak, že
pozitívne. Dobre, na jednej strane je to neskutočné, že Wargaming dokázal zo seba vyprodukovať niečo ako je táto správa. Ja si myslím, že to, ako toto im muselo zabrať hodne veľa času, pretože vzhľadom na to, koľko im trvalo napísať tých pár slov k tomu odchodu CTčiek, tak je to neuveriteľné. Na druhej strane musím povedať to, čo hovorí fakt väčšina ľudí, aj v príspevkoch, aj na Facebooku, aj v komentároch, aj všade, že ako veriť Wargamingu po tom všetkom bude veľmi, veľmi ťažké, pretože hovorím, nechcem to rozoberať dopodrobne, fakt, kto chcete, ja vám hodím link, to môžete prečítať. Hodím vám link na fórum, nech vidíte reakcie aj akože ľudí od nás, komunity, aby ste to mali v našich jazykoch, linky na Flamuho a aj čo sa si budete musieť nájsť sami. Ale Wargaming za poslednú dobu dostal obrovskú nádielku negatívnej kritiky úplne snad na všetko. Doslova to vybuchlo, ako keď máš natlakovaný hrniec a došla nejaká doba, kde to proste muselo niekde drbnúť a buchlo to. A výsledkom nie je len odchod akože CTčiek, ale aj to, že si ten odchod CTčiek všimlo neuveriteľne veľa médií. To, neviem ani, či o tom viete, ale teda keď nerátam československé médiá, čo je dosť divné, napríklad taký sektor SK píše o tom, že sú nové holandské križníky v hre, ale o tom, čo sa udialo, akože odmietli napísať, to isté Berna Zona, Playzone, Indian, hoci kdo, nikto na to reagoval z našich médií, čo je teda dosť divné, ale tak bohužiaľ, ja som sa snažil vtedy. Ale namiesto tých našich na to reagovali zahraničné médiá alebo zahraničné kanály, ktoré sa venujú v podstate hrám alebo recenziám o hrách a podobne. A tá kritika, ktorá došla Kotaku, Massively Pop, PC Gamer, jeden z fakt z najväčších recenzentov, rad radom kanály Echelon Gamers, Angry, ten má 3,2 milióna odberateľov, toto je Jimmy Sterling, toho poznáte, šialenec, Lasty, to je možno menší, ale Yongea, Číňania o tom písali, Nemci o tom písali, Rusi, rad radom, kámo, tých článkov. A toto, pozor, to som nevyklikal ani tie všetky, my tam máme samozrejme linky, kde máme automaticky akože všetky tie články, ktoré boli uverejnené, mu sa to nechcelo, sa mi to kompletne celé kopírovať. Článkov a správ reálne o tom, čo sa udialo vo Wargamingu, akým spôsobom to funguje, čo sa deje, dokonca ďalej písané o tom, jakým spôsobom vlastne Wargaming nielen akože monetizuje tých vlastných hráčov, ale písané ďalej články o tom, čo sa stalo aj Turimu s tým kódom, ako sa ospravedlnil, že tie pokračujúce články a kritika na samotnú hru alebo respektíve na vydavateľa ako Wargaming, no plus obrovitánsky počet nahlásení na PEGI agentúru a všetky veci s tým spojené. Ja si myslím, že plus do toho sa muselo pridať obrovský odliv platiacich hráčov, alebo tak, že hráči možno tú hru hrajú ďalej, ako ja napríklad, ale akože kupovanie veci do hry úplne skončilo, čož samozrejme Wargaming pocíti absolútne najviac. Verím tomu, že ľudia, ktorým sa nazývajú fakt, že whales, akože tí bohatí a veľkí, také tie veľryby po našom, proste prestali do tej hry vrážať peniaze, obnovať si mesačne prémiové účty, prípadne kupovať zrovna akciu na Mizuri, úplne odignorovalo, fakt veľká väčšina ľudí to odignorovala, aj napriek tomu, že sa sem tam objaví niekde taký ten príspevok, že ježiš, našiel som Mizuri v prvom druhom kontajneri, ale veľká väčšina ľudí fakt nešla do toho, že si nakúpila 30-40 kontajnerov, aby našla Mizuri ako takú. Takže ja si myslím, že toto celé donútilo fakt Wargaming. Doslova to urobilo taký ten tlak na ňa, že aby sa nad sebou zamysleli. A celá otázka tohto je práve v tom, že dá sa im veriť. Toto nebolo, ten kašel došiel prirodzene. Dá sa im veriť, povedzte. Keď si zoberete Flamu, neviem, či toto bol Flamu. Flamu nahodil Flamu nahodil obrovitánsky hejt, má to hodinu jeho video. Obrovitánsky hejt, na každú jednu vetu rozoberal to, jak hovado.
A z jeho celého videa vyplýva, že v podstate on neverí ani jednej vete, niekde v polke začal úplne nadávať, že doslova tie veci, ktoré oni píšu, znamenajú, že sa doslova priznávajú k porušovaniu zákonov. iChase takisto proste použil úplne podobné termíny, takisto úplne kritické video k tomu a reakciu Flambasa spolu nebudem hovoriť, lebo to vám tu na Discorde, to vám ukazovať nebudem. Ale úplne rovnaká, v podstate akože tam veľká väčšina ľudí nemá absolútne nejakú dôveru v to, čo sa vlastne udialo. Žabak to hodil aj ku nám na fórum, samozrejme ten článok, pod ním už začína byť celkom slušná zbierka reakcií, ktorá v podstate je od vás, z tejto komunity. A väčšina tých reakcií je presne tá istá, ako v podstate hovoril Flamu alebo iChase. Tie reakcie sú fakt úplne rovnaké, že ten celý článok je napísaný tak, že bavia sa o tom, akým spôsobom predávajú veci s tým, že v podstate ako OK, ale nebudú to zverejňovať, pretože však je to obchodné tajomstvo, ako to vlastne, prečo to zverejňujú a bla bla bla, a že však oni to robia štandardne ako iné firmy, čo samozrejme sa dá o tom polemizovať, keď si za štandard vyberáš firmu ako je a spol, tak alebo tie mobilné aplikácie určené pre telefóny, ktoré sú fakt len na vyťahovanie peňazí, tak v tom prípade to je ten tvoj štandard, tak to je veľmi zlý štandard, sú aj iné spoločnosti, ktoré dokážu urobiť hru a nedojí tých ľudí jak blázni, alebo robí to aspoň v podstate prehľadne. Tá vec s tou percentuálnou šancou, to je jedna vec, ktorú som ja spomínal miliónkrát, že bolo by fajn, keby pre kontajnery bola zverejnená percentuálna šanca na ten drop, aby ste vedeli, že OK, najvyššia cena je povedzme v kontajneri Missouri, ale aká šanca je, že ti tam Missouri padne, aby tí ľudia neboli uvedení do omylu, tak takisto pokiaľ proste sa pozriete na toto aj na tú vetu, nepozdej príští rok, tak to sa bavíme. Ďalší rok sa, neviem, či tento preklad je správny, pretože práve po anglicky tam všetci komentovali, že pre mňa toto vychádza niekoľko mesiacov, to čo všetci komentovali aj na anglických forách, ja som si nepozeral ten anglický originálny text bez prekladania, tak všetci píšu, že toto sa týka až roku 2023, to znamená, išlo by reálne o rok a pol. Čož samozrejme to je práve ten najväčší, akože zase taký ten zadrhaný z úvodu, že oni musia mať napísanú percentuálnu šancu. Keď ty vyrábaš nejakú akciu vo firme a ty chceš, aby tým ľuďom z toho kontajneru padla nejaká výhra, tak ty vopred stanovuješ šance, aké majú tí ľudia na tú danú výhru. Takže zverejniť tie šance znamená prekopírovať to z tej tabulky, ktorá určuje tie šance v hre, a len tú tabulku zverejniť. Hej, to je celé. Lenže oni napísali, že to zabere nejaký čas a že sa to stane až vlastne ďalší rok. Čož by reálne znamenalo, že v podstate dá sa to doslova chápať tak, že je to nastavené individuálne. Nie je možno až podľa hráča, že by to bolo až takto brutálne. Možno je to nastavené aj tak, že podľa toho, kto akú sumu minul, tak podľa toho má šancu. Ale minimálne je to nastavené inak pre Európu, Ameriku a ostatné proste časti sveta. Pretože tým pádom by bolo úplne evidentné, že koho najviac chcú dojiť. A to samozrejme urobiť nemôžu, takže preto im to bude trvať tak dlho, aby to prepočítali, aby tie čísla boli také, že ľudí rovno z toho nejebne. Inak si neviem zverejniť, prečo by to nezverejnili okamžite. A podobne, takisto Mizurke, takisto letný výprodej, že není výprodej, takisto PEGI agentúra, to som rozoberal minule, že fakt akože zdvihnúť to zo 7 na 12, to není proste rozdiel. Až tam bude 18 plus a podobné veci, tak to bude úplne iná akože káva. Písané o spätnej väzbe a podobných veciach, to je stále dokola. Vraj idú nerfovať alebo zmeny sú plánované na ZAO, Petropavlovsk a ešte zase Roosevelt znova v aktualizácii 10.10, čož v podstate bude o nejaké 4 mesiace, alebo jak to vychádza. To je takisto dosť zaujímavé. Lietadlovky a ich zmeny sú zasa plánované. Je tam aj informácia ohľadom lietadlovek na tých nepárnych týroch, to znamená 7, 9, 5 a podobne ako bývali predtým. Tie sú posunuté až
riešenie ich je posunuté až na rok 2022, teda respektive 2023, pretože do 2022, čo je celý ďalší rok plánované, vôbec veci s nimi nejsú. Takisto mapy, nová mapa je plánovaná len jedna na ďalší rok a podobne. V podstate v celom tomto článku sa dozviete o tom najprv k tým problémom, ktoré sme hovorili, ako tie základné sa vyjadrili, ale zase len tak všeobecne. K tej spätnej väzbe od hráčov v podstate napísali to, čo plánujú a budú plánovať a plus, že tam budú zverejňovať nejakú cestu, aby si hráči vedeli dopredu kliknúť alebo vedeli vopred, čo všetko je naplánované. Aj napriek tomu, že ten development blog vychádza, tak vychádza povedzme raz za, ja neviem, alebo dvakrát do mesiaca, sú tam plánované akcie na pár mesiacov dopredu, tak zverejňujú aj celú cestu na celý povedzme rok dopredu tentokrát, aby ľudia vedeli, že čím to skončí, celý rok čo majú naplánované a podobne. Bohužiaľ tie mapy, to je veľká, ako keďže, pre mňa je to veľká chyba, pretože oni posledný rok fakt jediná posledná pridaná mapa bola tuším Grécko, to bola niekedy minulý rok, odtedy nepridali žiadnu. Tento rok nedošla tuším žiadna mapa, na ďalší rok je plánovaná len jedna nová a v podstate na nejakej ďalšej má byť zmena na jednej, takže bohužiaľ, oni sa fakt, tu je napísané, že venovali sa proste vizuálnym efektom vody, zobraziť vody a bla bla bla, takže nikto nerobil nové mapy, čo je veľká škoda. No a tak, a potom sa zase venujú tej komunikácii s tým, že dokonca vraj celý program CT-ček by sa mal prerábať, čož teda ako by som si fakt pozrel, jak sa bude prerábať ako bývalé CT-čko, čo s týmto teda idú urobiť, to by ma hodne zaujímalo, ale tak to si asi budem musieť počkať. No a tak, no, že v podstate budú viac uverejňovať veci, čo budú robiť a bla bla bla, takže treba, hovorím, na jednej strane takýto článok bol očakávaný skôr. Myslím si, že takéto niečo už mohli uverejňovať už rovno po vianočnej akcii, po tom, čo sprasili vianočné kontajnery, kde to bolo, kde boli veci. Ja možno len okrajovo, je tu nejaká veta, ktorú strašne sa aj každý chytil, všade sa chytili tí ľudia. Ja vám to spomeniem a teraz neviem, či ju to normálne nájdem. Niekde tu bola veta, že sa snažia vždy dodržiavať zákony danej zeme a takéto blbosti. Neviem, kde to je, niekde to je. Potom si to nájdete. Ja vám to tam hodím niekde, tie články, ale bolo tam priamo napísané, že vždy vlastne korešpondujú všetkých vecí alebo akcie vždy korešpondujú so zákonmi a predpisy danej krajiny alebo regiónu. Čož samozrejme, všetci sa im vysmiali, že určite nie, pretože práve pri tých vianočných kontajneroch to bola skrytá reklama o tom shortliste, že to porušovalo reálne zákony a že v podstate ľuďom, len vďaka tomu, že oficiálne porušili zákony, tak ľuďom akože dali možnosti vypýtať peniaze naspäť, tzv. Refund. A niekde to slúbili, že v prípade, že sa to stane znova, tak zasa umožňa ľuďom dať si refund. Takže to je, viem, že to bola jedna z tých vied, ktorá bola veľmi zábavná všade, že namiesto toho by povedali, že už sa to nestane, povedali, že pokiaľ sa to stane znova, zase budete mať možnosť refundu. Veľa ľudí to komentovalo spôsobom, takže v podstate Wargaming sa meniť nechce, len teda hovorí, že v prípade, že mu to zase na to niekto dojde, tak teda dajú nám refund. To je, no. Tak, je to, ako fakt dalo by sa o tomto hovoriť minimálne hodinu, keby som išiel vetu po vete, ale chcel som to na pár minút, už teraz to má 18. Ja to zhrniem takto. Článok je napísaný neskutočne a možno poviem to, čo som povedal v tej mojej reakcii tu. Ako sa hovorí, papier znesie všetko, dôležité budú kroky, ktoré budú nasledovať. Pre tých jednoduchších podstatné to, čo reálne správa, nie je to, čo slúbia. Za ten text zastanú konečne sa správať ku komunite, ktorá vás platí a živí. Slušne otvorene máte plus jedna, čo je pravda. Áno, bola boja moja myšlienka taká, že či ten odchod nás ako kontributorov bol natoľko silný a natoľko zasiahol tú komunitu, že veľmi veľa ľudí s nami súhlasilo a konečne si povedalo, že nebudeme im platiť, tým pádom to z Wargamingu reálne pohlo. A samozrejme končím s tým, že je to akože slušný začiatok a že dúfam, že im to vydrží naďalej, pretože samozrejme, keby tá hra mala skončiť ako taká, bola by to škoda. Za tými slovami si samozrejme stojím. A napísané je to pekne. Nie sú tam síce konkrétne riešenia, všetko sú len veľké prísľuby do budúcna.
píšu, že je to len začiatok, to je pravda, ale veľmi veľa ľudí aj to, čo píše, aj to, čo sú tie názory práve aj na tom fore, aj všade, ešte raz opakujem, dávam aj tie linky na to do popisu videa, tak veľmi veľa ľudí práve tam hovorí, že týchto takých tých dielčích ospravedlnení vždy za nejaký prúser, ktorý spravili, bolo veľa. A vždy to dokázali porušiť. Vždy, keď slúbili, že niečo bude, tak to nakoniec nebolo. A vždy si našli 20 dôvodov, prečo to zase nebolo a čo im všetko do toho vstúpilo a blablabla. Takže keby sa zobrala reálna štatistika z toho, že ako veľmi veľa ľudí verí tomu, čo je tu napísané a verí, že tento text niečo zmení, tak osobne si myslím, že podľa komentárov tak 90% ľudí proste im neverí. Aj napriek tomu, že je to napísané veľmi pekne, 90% ľudí je fakt veľmi skeptických k tomu, že práve je to Wargaming, ktorý doslova roky, hej, tí čo to hráme, tak vieme, že roky porušuje vlastné sľuby. A robí to pravidelne. Takže otázka je, zmení sa niečo, keď sa pod to podpísali dva najvyšší z lodí, alebo zase to dopadne, takže búrka v pohári, vodná hladina sa ukludní po pár mesiacoch a proste karavana pôjde ďalej. Jediný príklad k tomu môžem povedať za posledné 2 týždne je, keď sme ako CTčka odišli, ľudia došli na oficiálny stream Wargamingu a pýtali sa, že ako sa k tomu vyjadria. A najprv povedali nejak, lebo čakajú na oficiálne vyjadrenie, akože priamo z Petrohradu, čo majú povedať. Potom ste ten článok, to som vám dával ako video, že čo vlastne povedali. A nakoniec prešiel týždeň a niekto sa práve pýtal Krysantosa s Konvejom, že teda čo tí kontributori bývali. A ich odpoveď, to bola pred týždňom, bola taká, že už sa k tomu ďalej vyjadrovať nebudeme, je to uzavretá téma, pokiaľ chcete naše vyjadrenie, choďte si pozrieť minulotýždňový stream, kde sme sa o tom asi hodinu bavili. Hej. Tú hodinu, čo sa o tom bavili, bolo hlavne, to bolo de facto, komunikovali to vyjadrenie všeobecné, takže presne po týchto slovách človek nečakal, že príde toto. Takže na jednej strane fakt, no sám neviem, ale musím povedať, že poznajúc Wargaming za tie roky, tiež sa prikláňam na tú stranu, že papier znesie a tie dôležité sú skutky a tento text je možno dobrý odrazový mostík na to, z čoho všetkého sa môžu vyhovoriť do budúcna a podobné veci, takže toto ma skôr zaujíma váš názor. Ja viem, že všade ste popísali, väčšina ľudí to popísala, ale možno váš názor pod video, či chcete uveriť Wargamingu, alebo im skôr neveríte. Nemusíte písať dôvody, ale len takú tú krátku vec, že veríte im, neveríte im, alebo stačí uvesť percenta, nakoľko veríte tomuto textu, že sa Wargaming dokáže zmeniť a mohol by to byť nový začiatok tejto hry, že by konečne kvôli hráčom akože sa snažili proste niečo zmeniť. Je to otázne. Jediné, čo môžeme povedať, je, že jediný čas ukáže a ich skutky, či niečo z toho, čo tu písali, dodržia a do akej miery sa budú snažiť do budúcna komunikovať s hráčmi a každým, kto s nimi spolupracuje. Takže tak. Dobrož, toľko odo mňa na dnes. Ešte vás čakajú nejaké komentované replaye. Musím povedať, že teraz to mám šialenie dobré veci mám od vás, takže na to sa veľmi teším. A ešte som neodozdal jednu lodičku z tej súťaže. Už máme prvé a druhé miesto odozdané lode. Tretie sa mi ešte stále neozvalo, čo by si prijal, takže potom zariadím, čo si povybrali výhercovia. A tak sa vidím na streame. Inak Krista, včerajší stream bol neskutočný, ľudia, ďakujem moc. To včerajší stream bol úplná topka. Len tak za bežného dňa takto dojsť. Pekne vy. Aspoň človek vie, prečo to robí. Dobre, toľko odo mňa. Napíšte mu váš postrek, keď chcete, dole do komentára pod video a linky budú v popise. Díky moc a želám vám všetkým krásny, pekný zbytok piatočku. A my sa počujeme aj v ďalšom videu, komentovanom, replay, tentokrát z hry. Alebo prípadne večer na streame. Jop. Alebo v tankoch sa nájdeme. Joj. Vodka 1. Fuj. Pa.